Moje želanie je, aby všetky ženy mali aspoň také sebavedomie ako absolútne priemerní muži. Myslíš si, že môže byť pre dievčatá alebo ženy tento svet aj nebezpečný? Zase je tu trošku taký trend toho, že byť chudá a ako oklamať svoje telo, že si jedla a nejedla si. Ja sa niekedy tak trošku aj bojím, že sa nebudem vedieť možno úplne na 100% vcítiť do svojej céry. Je to ťažké a ja, ktorá sa v tom pohybujem a viem, že keď nejaké baby, že sú proste krásne namalované, viem, že si spravia 250 fotiek a dajú z toho jednu. Aj napriek tomu mám dni, kedy sa na ne pozriem a poviem si, že ty kokos, aká som je škaredá, že oni sú oveľa krajšie, majú lepšiu postavu. Mňa tento svet tých prerábok začal strašne vyrušovať. Veľa tých ľudí sleduje niečo, čo im vlastne nerobí dobre. Ty si vždy proste doniesla tie svoje fotky a podľa mňa to bolo normálne, že až také ako keby odvážne, že si sa ako keby nebala byť sama sebou. Ja poznám ženy, ktoré sú že dokonale, vyzerajú super, sú šikovné, sú vtipné, sú proste, makajú, majú biznisy a veria si oveľa, oveľa menej ako nejaký absolútne priemerný muž, ktorý o sebe nepochybuje.